Základný predpoklad teda na ceste za úspechom je prijatie myšlienky, že sa to dá. Neviem si predstaviť športovca, ktorý by neveril, že preskočí tú žrtvu, neveril, že skočí do diaľky a rozhodol by sa utekať a skočiť. Každý športovec musí veriť na svoj úspech, inak nemá šancu byť úspešný. Väčšina ľudí má tú výzvu pred sebou v živote, že si sami vytvárajú problémy. Že vlastne ten interný dialog, ktorý sa naštartuje ráno, je tým tvojim najväčším spojencom, ale rovnako to môže byť tvoj najväčší nepriateľ. Henry Ford už kedy si povedal zaujímavú vetu, ak si myslíš, že to dokážeš, máš pravdu. Ak si myslíš, že to nedokážeš, tiež máš pravdu. V živote si môžeme vybrať, čomu budeme veriť, môžeme si vybrať, s kým budeme žiť. Áno. Môžeme sa každú chvíľu rozhodnúť, čokoľvek z minulosti zmeniť a začať od začiatku.